Ahojte, vo firme Shogun som už 8 mesiacov a posledný mesiac bol taký polopracovný, polosviatkový, ale ku koncu roka vlastne prebiehalo masterclass, kde som sa vlastne nominovala a takisto som mala na starosti jedno video pre celý československý tím, pre tých najlepších v podstate ambasádorov, ktorí sa do tejto výzvy dostali. Rozprávala som tam o nejakej motivácii, o zmene a o tom nadšení, ktoré pre túto firmu vlastne stále mám. A teraz v priebehu januára štartujeme nové výzvy, nové registrácie s novými ľuďmi. Veľmi sa teším zo šikovných žien, ktoré pribúdajú v mojom týme. A takisto pomáham mojim vlastne ambasádorkám k ich registráciám. Takže keď oni rastú, ja sa z toho neskutočne teším. A to je také milá časť tejto práci. Áno, táto práca je oveľa nie, ale tie také milé veci skrz toho, že fakt niekomu môžeme pomôcť v tej kariére, mi veľmi pomáhajú zvládať to celé, čo vlastne sa deje okolo tohto biznisu. Čiže teraz v januári ideme ešte viac ako predtým. Nastavila som pre môj tím aj Zoomy, ktoré mám stále vo štvrtok. Takisto koncom januára budem spolu s Jižím robiť parfémový webinár, taký špeciálny, vlastne také školenie pre vlastne celý československý tím. A to bude trvať nejakú 3/4 hodinku, takže Jiří ma poveril, aby som sa tomu venovala. Takže toto bude pre mňa taká novinka, keďže som nikdy takéto prezentácie nerobila. A takisto vo februári sa teším do Brna, kde budem aj speakerkou znova. Takže toto sú také veci, ktoré sa dejú ohľadom toho celého. Naďalej hľadám šikovné a pracovité ženy. Keďže som ženská sestra, tak ja sa špecializujem viac menej na ženy, ale už mám aj pár mužov v tíme. Ale viac menej, keď si žena, šikovná, pracovitá a máš pár minút denne na to, aby si sa mohla seba realizovať, niečo nové sa naučiť a možno to vypáliť tak, že to bude pre teba hlavný príjem, hlavná práca, tak ako pre mňa. Čiže už uvidíš, ale je to taká milá časť tejto práce. Táto práca je kreatívna, to znamená, že ja si vymýšľam vlastne všetky moje stratégie, všetky príspevky a všetky veci, ako ja uznám za vhodné a čo mňa vlastne zaujíma. A keď ste si všimli, tak som osvetlená teraz, mám taký darček novoročný, sa to volá, že Light Ring. To je vlastne osvetlenie, taký kruh, ktorý na mňa svieti počas tých videí, keďže budem robiť veľa zoomov, veľa webinárov, tak aby som to mala trošičku kvalitnejšie. A mňa to strašne baví. I tie príspevky, i komunikácia s tímom, i zoznamovanie sa s novými ľuďmi, pretože áno, aj o tom je táto práca. Ale je to také milé. A keď fakt niekomu pomôžem do budúcna, tak budem veľmi rada. Čiže ozvem sa vám potom vo februári, ako to ide ďalej, ale 8. mesiac prebieha. Majte sa krásne. Pa, pa.